V sobotu sa v Holíči uskutoční tradičný Martinský jarmok. Nebude sa však konať tradične na námestí, ale tu na vareáli Holického zámku. S primátorom mesta sme sa pozreli, ako tento jarmok bude prebiehať. Priznám sa, že sme s napätím očakávali, v akom covid semafóre bude tento týždeň skalický okres, takže sme ostali v tom predposlednom stupni, bordovom, a ten bordový stupeň za určitých opatrení umožňuje urobiť aj takéto podujatie. Takže nebude to klasicky na námestí Mieru a na Hviezdoslavovej ulici, ale tu v areáli Holického zámku, aby bolo zadozučinené tým opatreniam. Čiže bude to pre OTP, budú tu vstupné brány, kde na základe tých, toho softvéru bude prebiehať tá registrácia a tá kontrola počtu zúčastnených. Myslím si, že na ten priestor odkomunikovali moji kolegovia s okresným hygienikom 1500 ľudí v jednom momente. Takže do toho sa pekne zmestíme. Bude tu na nádvorí v átriu v zámku, budú tie remeselné trhy a samozrejme budú aj klasické stánky, či už s občerstvením alebo s predajom toho jarmočného tovaru, tradičného, ktorý sa predáva. Zámok a areál bude nachystaný, pokiaľ som sa pozeral na predpoveď počasia, tá by mala tiež výsť, takže ten jarmok po ročnej pauze opäť bude. Myslím si, že ľudia sa naň tešia, hlavne holíčania, ale určite prídu aj zo širokého okolia a že bude to takým určitým spestrením v tejto sivej dobe. A čo pre vás znamenajú hody? Teda tie holické, martinské. Tak hody sú vždy tie jesené alebo neskoro jesené o takom, takej rekapitulácii, aký bol ten rok hospodársky. Hody boli vždy spojené s polnohospodármi. Áno, ale myslím si, že aj my, čo budujeme v meste a staráme sa o rozvoj mesta, že môžeme tiež urobiť takú určitú rekapituláciu. Ale keď je pozitívna, tak je to ozaj si sadnúť k dobrému obedu. S martinskými hodami vždy sú spojené buď kačky alebo husy a nejaká tá kapusta a lokša a samozrejme aj dobré červené víno. A potom niečo, keď sme už presladený, presolený, respektíve premastený, tak aj niečo sladké a dobrú kávu. Takže je to aj o tom, že niekedy zhrešíme a nepozeráme na nejaké to kilo navyše. I keď sú nastavené nejaké opatrenia na holický jarmok, veríme, že bude úspešný a tešíme sa na vás.